Tento rok na piatok 13. klientske centrum a oddelenie kultúry v Žarnovici pripravili na mestskej tržnici tradičné vianočné trhy. Samozrejme okrem stánkov s vlastnými výrobkami a občerstvením, deň návštevníkom spríjemňoval aj kultúrny program. V rámci kultúrneho programu nám vystúpili najmä v prvom bloku žiaci našich všetkých škôl, od základných škôl, materskej školy a rovnako aj centra voľného času. A v druhom bloku budú pokračovať naši žiaci, ale pridali sme k nim aj detský folklórny súbor Bržanček, spevacký zbor Prameň a pána Ištoka, ktorý nám svojou hudobnou produkciou už bude hrať až do toho večera, kým sa tu budeme takto spolu stretávať, keď sme sa teda spolu stretávali v tejto príjemnej atmosfére predvianočnej. Napriek sichravému počasiu si stovky návštevníkov prišli pozrieť a niektorí aj kúpiť malé drobnosti alebo možno len tak postať s priateľmi, napríklad pri medovine. Tento rok prevládali hlavne výrobky handmade. Prišla som dnes na tieto vianočné trhy tak ako každý rok s mojimi ručnými výrobkami. Také rôzne poháriky, svietníky sú, takýchto škriatkov som vyrobila. Sú väčší, menší, takéto originálne vianočné nové stromčeky, aj s mojou vizitkou, Hanmade Eva, no a tak no. Predávam ako každý rok rôzne vianočné dekorácie, vianoční škriatkovi a tí sa stále predávajú a zo stužiek vianočné venčeky, vedľa mám vianočných anielikov, stromčeky. Tak, komu sa čo páči prvýkrát s takými drevenými dekoráciami. A zatiaľ najzaujímavejšiu vec, akú som tu našiel, je to takáto korytnačka. Do akvária som si kúpil. Najlepšie som mám nekúpil náušničky a v takejto taštičke. A potom som si kúpil ešte takú značku a pre seba tak pre maminu tieto dva stromčeky. A to je to najkrajšie na Vianociach, že v pokoji a sviatku môžeme prežiť všetko. V poobednejších hodinách, v hodinových intervaloch mladí zo Združenia Laura spríjemňovali návštevníkom deň krátkými vystúpeniami z asi z jedného z najznámejšieho biblického príbehu. Tento rok, tak ako aj po minulé roky, Združenie Laura v spolupráci s pastoračným centrom si pripravila Živý Betlehem. Je to vlastne príbeh narodenia malého Ježiška v Betleheme. Tento rok je trošku taký smutnejší, pretože nám neprišli zvieratka, ale za to máme nového psíka. Takisto aj nových členov, ktorí sme radi, že sa pripojili a že nám pomáhajú. Chceli sme takto spríjemniť ľuďom v našom meste vianočné trhy a tento predvianočný čas. Keďže sme vedeli, že nová vedúca pripravuje do budúceho roku veľké zmeny na vianočných trhoch, snažili sme sa už teraz z nej niečo vytiahnuť. Prezradiť nechcem, ale poviem, že to bude nové. Bude to iné a bude to nové. Je to v procese prípravy, máme mnoho nápadov, veľa príjemných inovácií, ktoré by sme chceli sem priniesť, ale ktoré z toho sa podaria, ktoré nie, tak to bude takým prekvapením a darčekom potom k ďalšiemu decembru.